Guys, neznášam jar. Neznášam. Celý deň mi je tak na hovno. Neviem prestať kýchať. Srbia ma oči, ktoré si nemôžem poškrabať, lebo mám myhalnice. Všetko ma zrbí. Dosť mám plný, neviem dýcham ústami. Chápete? Pre pobavenie sem vám dám fotku, ako som vyzerala minulý rok na jar, keď ma hitla alergia brutálna na oči, hej. Stavím sa, že tak budem vyzerať aj túto jar. Ale viete, čo je horšie? Že proste ja som minulú jar nemala myhalnice, teraz mám myhalnice. Takže ja neviem, či si ich dám dole, alebo povedzte mi, ľudia, ktorí máte myhalnice a máte brutálne alergie, fakt také, že vám takto opuchnú oči, tak čo robíte? Dáte si nové tie myhalnice dole, alebo to pretrpíte s nimi, lebo ja už mám teraz pocit, že sa cítim, aký by som mala trne v oku. Že proste vždy, keď mám myhalnice, to proste necítite, že máte tie myhalnice. Ale teraz by som si ich normálne, že... A to, že v kuse si do toho rýpem, do toho oka, lebo to, že nenormálne to srbí, to si ani neviete predstaviť, že ako to srbí. Ale ty kokos nemôžem však. Teraz som bola na nových a akože už mi polka asi vypadala. Že ani lieky mi nepomáhajú nič. Pomoc. A ak by ste sa niekto pýtali, tak áno, ja som chodila aj na inekcie. Ale keď mi pichla 6. inekciu sestrička, tak mi porušila nejaké nervové vlákna. Či čo? Nie nerv, ale nejaké proste vlákienka tam. Áno, mám vystavený papier, alebo možno nemám vystavený papier, ale proste mi doktorka povedala, že mňa už nemôžu očkovať. Takže ja neviem, čo sa tam udialo, ale to bolo crazy. Takže inekcie u mňa už nehrozia. Na alergiu vôbec. Tak na tak, aby ste vedeli. Ja som ich mala aj dneska akože von. Tak môžem ísť do Riti, že ako mám ísť takto von.